Timotej, si síty? Ho. Počkaj, dávam video, tak nie, neviem, iba len. Pustíte ma? Pustíte ma? Skoro by sa. Netrpni ma. Skoro by sa. Môžem ťa poprosiť? Ďakujem. Chala, nepustíte ma. Ďakujem. Tamto ten modrý. Natália. Ešte ten modrý. Saša. Ide? Ide.
Michal, môžete, hej? Si dám. Môžeme odísť? Juro! Ten Juro. Máme ďalší. Ja! Poď. Teraz prišli opice. Mierka. India. Môžeme odísť? Veďo, vy tam vyskúšať.